Nevládzem. Bolia ma nohy. Nevyspal som sa, som hladný, smedný. Na tej tvrdej zemi sa nedá ani spať. 3 dní putujem po tej púšti. Ja už nevládzem. Už nevládzem. A tam je už dedina, vidím prvé domy. Musím sa nejak ku ním doškriavať. Au, to bolí. Konečne som tu. Fuj, to bola fúška, tam a ďal, až sem. Musím sa nejak... Dobrý deň. Zvyčajne tu asi nie je nikto, nevidím nikoho. Ale majú tu pekné. Už vidím. Sú tam... Rýchlo, je tu nejaký mládenec, musíme sa na neho pozrieť. Rýchlo, za mnou. Dobrý deň. Dobrý deň, chlapček. Čo pak by si rád? No, ja by som poprosil vodu. OK, choď sa napiť tam zo farmy, môžeš si aj niečo zobnúť. Ďakujem. Zoberiem si mrkvu. Na to teraz mám chuť. To je dobré. Ešte mrkvičku. Tak. Táto nie je dobrá, toto je zhnitá. No iba si daj aj zemiačky môžeš, ja sa idem schovať. Okay. Alebo vieš čo, poď za mnou. Okay. Tak počúvaj ma, my sme tu na chlapi z dediny a pestujeme, sme farmári. Okay. A pokiaľ by si chcel, mohol by si tu bývať. Ďakujem veľmi pekne. OK, môžeš sa poobzerať. OK, ďakujem. Pomôž! Dobre, pomôžem vám. Podajte mi ruku. Ďakujem, mladec, ďakujem. Nemáte za čo. Idem sa osušiť. OK, tak ja sa porozhľadím. Pekár. Poďme sa pozrieť. Nie je niečo tu? Peci? Láva. Dobre. OK, ja tu. Už sa mi dobre. Dobrý deň. No aj keď tu nikto nevie, možno to nebude vadiť, keď mu niečo zoberiem. Čo sa? Jablko, liek. Aspoň bude mať nejakú pochúťku. Idem sa spýtať richtára. Dobrý deň. Môžete mi ustúpiť? Potrebujem sa dostať. No poď, chlapček, poď. Ďakujem. Chcel som sa vás spýtať, že či si môžem prenajať dom. Áno, môžeš. Máme tam jeden voľný so knihovnicami, môžeš si aj niečo pekné prečítať. Ďakujem. Dovidenia. Kde by mohol byť ten dom? Tam sú otvorené dvere, možno tam bude. Áno, je tu knižnica, ale že či to je tá správna, neviem, že či je tu aj viac tých... No asi je to tá správna. Otvorené dvere, aby mi to nechodili. Lebo ja sa aj nejak bojím. Niečo si prečítam. Musím sa postaviť na stoličku, teraz na stôl. Tak. No. Tak. Tuto nie, tu už som si čítal. To je nejaká zaujímavá. Kráľ prsteňov. Super. Zajdem za pekárom, možno tam bude mať nejakú posteľ, lebo už sa konečne chcem vyspať. Idem. Už ešte tam niekto je. Nie, len aby som nespadol ja. Už asi budem radšej chodiť okolo. Nedal niečo, nejaké jedlo? Nie, nedal. OK. Wow! Má to niečo nové. Mám tu 4 nové knihy.
konečne mám tu posteľ, truhlicu a torčky. OK. Tak OK. Chlapček, poď, sem, poď. Počuj, mám pre teba tajnú úlohu. Dneska musíš ísť ku pekárovi. Úloha je veľmi vážna a hlavne veľmi ťažká. U Richtára máš zadanie a máš tam aj potrebné materiály. OK. Tak idem. To je povak. Hlavne, že mám jedlo. To je dôležité. Nejaké veci. Diamantový meč. A úloha. Nejaká knižka. Okay. Ahoj, putovník. Dneska mám pre teba úlohu. Dojdi do ľavej pyramídy a prinies mi hlavu zombie. V ceste ti kováč pripravil brnenie a diamantový meč. Veľa šťastia, Richter. Aha. OK, tak ja si dám na seba to brnenie, ktoré mi pripravil. A ja idem. Tak dovidenia, dedina. Dúfam, že prídem zdravý a živý. Ani nevidí, ale nevadí. Už ho vidím. Tam je. Kto si a čo chceš? Prišiel som si pre kráľovú hlavu a ty mi v tom nezabrániš. Tak si to rozdáme. Hajja! Tak poď. Hlava. Mám ju. A tak slávny hrdina získal hlavu kráľa zombie a dostal to, čo by si prijal každý. Rešpekt a pokoru od Richtára vesnice. A teraz stráži a stráži a stráži. O chvíľku možno nadíde jeho čas na ďalšiu službu.